Vítaj v mabáku. Kocka ABCDFG má hranu dlžky A rovná sa 3. Bod K je vnútorný bod hrany CG. Určite objem telesa ABFK. Keď sa na to pozrieš z výšky, tak teleso ABFK je nepravidelný ihlan a vzorec pre jeho objem je jednoducho 1 tretina násobku podstavy a výšky na túto podstavu. Finta jednoduchého riešenia tejto úlohy spočíva v tom, že je dobré si zvoliť vhodnú podstavu. Ja ju zvolím podstavu, ktorá leží na jednej stene, tej čelnej na kocke. A výška na túto podstavu nie je nič iné ako kolmica na túto podstavu, ktorá prechádza bodom K. Výhoda tejto výšky je v tom, že určite určuje vzdialenosť bodu K, to znamená vrcholu, od podstavy. Ten bod K v zásade môže ležať kdekoľvek na strane CG. Výška na tú podstavu bude stále konštantná. A síce je to dĺžka strany kocky. Keď si vyčíslime obsah podstavy, je to obsah pravouhlého trojuholníka, ktorého odvesní sú 3 a 3. No a obsah je polovica tohto násobku. 9 polovic. Výška na túto podstavu smerom k bodu K je tiež 3, pretože zodpoveda dĺžke strany kocky. A keď tieto dve hodnoty dosadíme do vzorca na výpočet objemu nepravidelného ihlanu, alebo ihlanu vo všeobecnosti, získavame objem 4,5. A to je výsledok. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž kanálu Maba rásť tým, že mu dáš odber a pošli toto video kamošom a kamoškám, pokiaľ vieš, že im môže pomôcť. Čau.